kachny. Spev tam vtedy Majo Chromý a na to, aby sme zachovali autenticitu, tak veci, ktoré sme kedysi vydávali a ja som nespieval, ani dneska nebudem spievať. Takže dámy a pán inžinier Vladimír Bis. Ďalšiu pesničku bude spievať on. A ináč, by the way, Vlado mal kapelu, keď my sme začínali, už dávno vtedy mal kapelu, ktorá sa volá Dimenzia X, tak poviem na to, ďalšia skladba sa volá, že Škaredá baba! Dodo, povedz to! Nepoviem. Povedz to! Nepoviem. Povedz to! Nepoviem. Povedzte, že Dodo, povedz to!